Tohoročný už štvrtý ročník podujatí s názvom Komárňanské leto ponúka aj tentoraz množstvo zaujímavých podujatí, či už zdarma, alebo aj platených. Na tlačovej konferencii to uviedli organizátori. V Bašte 6 a v Dôstnickom pavilóne si môžete vypočuť jazz, swing, pop či funky. Opäť bude festival Lake Up pri mŕtvom ramene Váhu, kde vystúpi 12 známych interpretov. V rámci Komárňanského leta sa na Klapkom námestí a v jeho okolí uskutoční hudobný gastro a pivný festival Franca Lehára, kde vystúpi aj svetoznámy orchester zo Štrasburgu. Aj tento raz budú medzinárodné majstrovské kurzy komornej hry, sled podujatí rozšíri aj festival automobilov a animátori z Komárna zorganizujú tábor pre deti. Súťaži mladých záchranárov po štarte plnili družstva na 7 stanovištiach nasledovnej disciplíny, museli vyriešiť test z civilnej ochrany, splniť praktické úlohy z civilnej i požiarnej ochrany, z topografie, strieľali zo vzduchovky a museli poskytnúť aj prvú pomoc pri poraneniach. Do mestského a okresného kola súťaže sa prihlásilo 18 štvorčlenných družstiev zo základných škôl, vrátane hostujúcich družstiev z Maďarska a z Čiech. Do krajského finále sa prebojovali 3 najlepšie družstvá. Na prvých 3 miestach suverene skončili žiaci zo Svätého Petra. Základná škola Slovenská na 1. a 2. a Základná škola Maďarská na 3. mieste. Uplynulý týždeň na 7. sídlisku slávnostne odovzdali do užívania Park Rotary, kde zasadili 33 stromov jaseňov. Stalo sa tak na podnet svetového guvernéra klubu, ktorý vyhlásil výzvu s názvom Každý člen Rotary klubu nech zasadí jeden strom. V našom meste Rotary klub pôsobí od roku 1997 a všetci jeho členovia prispeli k vzniku tohto parku. Ich cieľom je charita a podpora talentovaných mladých ľudí. Keďže miestny klub funguje na oboch brehoch Dunaja, ich príspevky v rovnakej miere delia do Komárna a Komárom. Vrazil do vlaku na priecestí a ušiel. Reč je o vodičovi bielej dodávky, ktorý chcel prejsť cez železničné priecestie pri kave. Polícia teraz hľadá nielen majiteľa auta, ale aj vodiča, keďže nemusí ísť o totožnú osobu. O 8 ráno sa k priecestiu zabezpečenému výstražnou svetelnou a zvukovou signalizáciou blížila biela dodávka. Jej vodič napriek fungujúcej výstrahe nezastal, vrazil do druhého vozňa prechádzajúceho osobného vlaku. Na rozdiel od dodávky, ktorá skončila rozbitá pri koľajniciach, vlak náraz poškodil len minimálne. Vlak vedúceho na to, že na priecesti došlo k zrážke, upozornili v stanici až cestujúci.